pravde sa hovorí, že dopúšťa Abraham zaviedol Hagar s Išmaelom. Teda tam sa spomína tzv. El Roy, studňa živého, ktorá by mala byť šťastí práve na tejto spomínanej ceste. Teda nazývala sa aj cesta koreňa, pretože tady sa vozilo korenie. Na Batejci neskôr a túto cestu samozrejme že vylepšili a tu urobili zastávky pre karavány. Nemôžem vidieť všetky, na to by som zase potreboval trošku viac času a nič iné. Nie až tak ďaleko od Obody, ktorá bola najväčšia nabatejské mesto tu v Izraeli, a kam ideme, bola to menšia lokalita Šifta. Tesne na egyptskej hranici, ale ešte na izraelskom území je Nitzana. Ja som bol len raz. A potom viac k východu, k Aradu alebo Dimone, potom je lokalita Mamšit. Arabiu nazývajú aj Kurnub. Teda tu sa nám zachovali cirka tieto 4 takzvané nabatejské mesta, ktoré vlastne ležali na ceste korenia. Už potom začas raného kresťanstva, samozrejme, že tu vznikali prvé kresťanské baziliky, prvé kresťanské kostoly. A z tohoto, hádam, je aj naša cesta, kde si tu dopúšte, zaujímavá, aby ste videli, že ako ďaleko sa dostala byzantská kultúra a ako sa vlastne aj nabatejské mesta potom snažili nejak prispôsobiť určitému trendu východorímskej ríše. Teda bola to byzantská kresťanská ríša a samozrejme, že sa to tu teda aj tu sa stavali chrámy, kostoly, tu boli kláštory. Dneska vieme, že v Judskej púšti bolo viac ako 50 kláštorov. Možno niektoré sa ani nám nepodarí objaviť, keď sú už nejak zasypané pieskom púšte, ale o mnohých sa vedelo a boli sprístupnené aj verejnosti. Teda zďaleka nie všetky kláštory boli obnovené. Teda väčšina kláštorov je dneska mŕtvý kláštor. A teda samozrejme, že aj v Obode bol kláštor. Vidíme tam dva kostoly, ktoré sa nachádzajú v citadele mesta. Teda to bolo bežné, že 2-3 kostoly boli v každej takejto lokalite. I samozrejme, že keď sledujeme týchto ľudí, tieto pohyby, ako si siahneme aj potom, aby sme sa snažili nejak pochopiť to, čo tak najviac sledujem cestovaní, že človek všetkých kultúr, všetkých ráz, a to nezáleží na tom, či sa nachádzate na tomto kontinente, alebo niekde v Afrike, alebo v Latinskej Amerike. Všade vidno stopy po sakrálnych pamiatkách, teda stopy náboženského kultu. A nemôžem si pomôcť, ale vidím, že ani v jednom storočí si človek nemohol celkom počať bez Boha, že ho potreboval. A teda samozrejme, že ani jeden hádam z nás nie je uspôsobený tak, aby sme v živote na Boha nemuseli vôbec myslieť, aby nám nezaletela nejaká myšlienka, nejaká pohybnosť, aby sme sa aj naše svedomie na životný štandard úplne bez neho predstavili a zariadili. Teda človek nebol stvorený pre nejaký ateizmus. A určite, že každý nejaký symptóm, aj taký rušivý, ktorý v našej psychológii preukazujeme, je náznakom na niečo hlbšieho. Teda človek chce byť milovaný, chce byť obdivovaný, chce mať nejakú záštitu, nejaký pevný bod. A keď ho nemá, samozrejme, že niekedy siaha po určitých prostriedkoch, kde možno chce upozorniť, možno aj nevedomky, na ten svoj vnútorný problém. A teda určite, že keď teraz ideme do postnej doby, nejak sa sústreďme aj na to, že naša ľudská duša potrebuje prebudenie. Prebudenie predovšetkým tej schopnosti, ktorá ju dokáže naplňať. Teda nemyslím si, že človek je vo svojej duši, a teda duševného poznania, a samozrejme, že každý ho má, prečo toľko ľudí behá psychiatrovi, keby sme nemali dušu. Ten princíp, ktorý animuje všetko, ktorý uvádza všetko do pohybu, do činnosti. Ale prebudiť ho. Prebudiť ho pre druhého. Prebudiť ho pre Boha. Vedieť ho naplňať.
je cieľ, ktorý nám dal Boh stvoriť, ale nie každý dokáže rovnako tento cieľ v živote poznať. Nerovnako rýchle, ani nerovnako účinne. Žiaľ, niekto sa k nemu nedopracuje vôbec. A väčšina z nás len bežíme na veľmi nízky potenciál. Teda aj vieme, že je to tak, že naša duša by sa mala naplňať Bohom, aby to vyššie potom nejak usmerňovalo to, čo je nižšie. Nakoniec sa uspokojíme s tým, že to nižšie usmerní aj nejaké vzdychy, nejaké túžby našej ľudskej duše, transformuje ich potom podľa svojho a to šľachetné nejakým spôsobom odreže, otupí a ostane len to také prízemné. Teda, koľko razy to je platné manželstvo? V manželstve sa hovorí, že úroveň vždycky manželstva je toho nižšieho. Nemusí to byť nutne pravda, ale čo si na tom tak je. Teda, keď je niekto tupec a môže mať aj vznešeného životného partnera, on aj z toho druhého urobí polotupca. Teda, jednoducho, o toto ide teraz v postnej dobe. Aby sme sa nejakým spôsobom vedeli prebudiť pre tých druhých. Prebudiť pre Pána Boha, ale vlastne tým robíme službu len sebe, nikomu inému. Teda, taký duchovný smer treba ako buddhizmus. Výraz Buddha, čo znamená? Teda on sa nevolal Buddha. Výraz Buddha naznačuje predovšetkým to prebudenie sa, vnútorné prebudenie sa. To, čo naozaj na živote môže mrziť. Teda ja viem, my nemusíme byť akosi neprebudení pre určité hodnoty. Ja myslím si, že podnikatelia skoro každého druhu sú veľmi prebudení pre oblasti, kde môžu podnikať a pre určité možnosti, kde môžu materiálne zveľadiť svoje investície. Lenže neznamená, že takýto človek, ktorý zdanlivo je veľmi činný, aktívny, ambiciózny, a možno, že aj v dobrom zdraví, je aj duševne prebudený. Vôbec nemusí byť. Poprvé, nie vo všetkých štádiách ľudského vývoja sa duša rovnako prebudza. Teda človek, neviem, dvojtrojročný, poznáva len tak animisticky, kde si v troch rokoch začína odputanie sa od psychológie mami, on začína mať, alebo ona, pocit nezávislosti a nejakej innosti, teda svojich záujmov, obrní sa, psychologicky už rozpoznáva, s kým ako má jednať a to je také prvé štádium. Ale isté, že tá racionálna ľudská duša sa ináč vyvíja potom po 7. roku, ináč kedy si v puberte, keď poznáva aj iného, dokáže sa sklamať, vtedy človek začína lepšie rozoznávať dobro a zlo, aj keď už ho pozná predtým. Niekedy v 18 rokoch ho robíme zodpovedným za to, čo urobí, ako sa správa. Ale nemôžem povedať, že v 20 rokoch už je človek zrelý. Je pravda, že už tedy sú povolané manželstva, ako si človek fyzicky už je zrelý, vstupuje do života, ale nemyslím si, že muž a žena v 20-ke, 30-ke sú už úplne zrelí, že dokážu pochopiť, čo to znamená naplniť ľudskú dušu a nejakým spôsobom sa aj na duševnej oblasti realizovať pre duchovno. Ja si myslím, že toto štádium vývoja prichádza až keď máme nejak 50 rokov. 40 rokov sa každý ustáli. Hovorí sa, že vtedy je zrelý človek, ale zrelý nie je. Teda zrelý v prebudení sa. Pre duchovné veci nastáva človek až po 50-ke, 60 rokov obyčajne. Pretože vtedy už je natoľko, by som povedal, skúsený, že dopraje aj tým druhým. A začína preberať určitú zodpovednosť práve za to, že dopraje tým druhým. A čo veľmi ťažko nejak nájsť u človeka, ktorý má 30 rokov. Ja viem, má svoje životné problémy a tak ďalej, ale aby sa nejakým spôsobom tak zrelo vedel nahľadieť na život, a tomu chýbajú aj skúsenosti. Teda ja vidím, že väčšina z vás je tako v štádiu nad 50-kou. Nie všetci, ale teda ja myslím, že väčšina autobusu a to je taký vek, keď naozaj človek môže povedať, že trošku ustal v živote, aj naučil sa z vlastných chýb, život ho aj čím si poznačil, ale na druhej strane si myslím, že vtedy každý z nás ako si dokáže
pochopiť, že prebudiť sa pre tie duchovné skutočnosti, byť prebudený pre tých druhých je naozaj to podstatné v živote. To, čo naozaj na živote žene dopredu. A myslím si, že post je práve o tom. Teda, aby som tak si prijal, aby sme prečítali teraz v poste aj niečo také skutočne duchovné. Aby sme si vytýčili nejaký cieľ, aby sme našli nejakú dobrú knihu, ktorá by nás mala práve priviesť na reflexiu o tej našej duchovnej prebudenosti alebo neprebudenosti. Teda jednoducho skúsme čo nájsť z oblasti kresťanskej psychológie, alebo prípadne aj nejaký dobrý kresťanský román, alebo nejaký životopis svätého, ktorý by nás trošku usmernil a nejak vedel aj tak nasmerovať pochopeniu životopisu svätých. Teda mnoho razy my svätých nechápeme, alebo chápeme streslenie, alebo chápeme pod vplyvom nejakej našej kultúry, ktorej žijeme. A dneska sa veľmi ľahko hodí na papier, že ten svätý bol nevrotik, ten masturboval, ten mal nejaké, ja neviem, iné úchylky, pre ktoré potom vec prehnal až do nejakého absolútneho extrému, ktorý sú hraničia so šialenstvom. Teda stačí, že vám to poviem, ja neviem, nejaký autor Markízy, ktorý všetko zhotol a všetko v živote vie, a my sme veľmi ovplyvniteľní. Teda myslím si, že je teraz trošičku čas sa nenechať tak viesť a formovať určitým druhom médií alebo určitým druhom aj literatúry. Teda je dôležité, aby sme poznali aj to určite. Ale ja nemyslím si, že si tým vystačíme. Koľko razy ja neviem, sa zbadáme, že verklikujeme ako papagaje niečo, čo sme počuli na televízii. Alebo čo povedal nejaký autor, alebo niekoho, koho tam zavolali, ktorý si tak trošičku viacej bohorovne počínal a robil dojem, že vie všetko o všetko, že mu všetko jasné. Tak v živote nie je. Teda skúsme trošku si, hádam, aj popraviť mienku, alebo respektíve v živote nezávisieť len od mienky tých zdrojov, ktorým najviac holdujem. A ja viem, že veľa ľudí ako si všetko svoje vzdelanie buduje na to, čo počuje v televízii, v rádiu, prípadne v nejaké také chaotické tlači, ktorej naša vlast je žiaľ plná. Teda nie všetko, čo plus 7 dní píše, a musí byť duchovne na mieste a musí prispieť k šťastiu človeka. Teda viem, že určité veci sa nám ľahko hltajú, pretože tam sú obrazy a sú tam lacné komentáre, niekedy veľmi putovo písané, ale nie vždy to znamená, že práve po tejto strave túži naša ľudská duša. Teda by sme ju dokázali trošku viacej prebudiť a dajme jej takú solidnejšiu stravu. Teda nájdeme si treba z dobu knihu alebo sveté písmo, čas pre seba. Ja si myslím, že to je také dosť dôležité, čo som chcel povedať zatiaľ. Aby sme potom naozaj pochopili, že čo znamená terajší veľký post. Teda určite, že byť sami s Kristom je prvý odrazový mostík. My sme boli nejak prítomný pre tých druhých. Teda kresťanské svedectvo, iný druh snahy po naplnení seba, naplnení druhých, je určite stupeň zrelosti a my musíme toto v sebe ako si udržiavať. To nadšenie z nás veľmi ľahko vyprchá, ja môžem druhému prijať to najlepšie, ale pokiaľ nemám aj sám nejaký taký širší, silnejší náboj, ktorý živím cez duchovno, potom veľmi rýchlo otupiem. A je to tak, ako sme si povedali. Obyčajne žiť aj v manželstve, v zväzku ľudí, skôr úroveň toho nižšieho nejak prevládne aj toho vyššieho. Určite zase ten vyšší, ale môže plývať lepšie na toho nižšieho a určite, že môže ho pozdvihnúť aspoň trochu. Teda trošku ako si práve o tomto porozmýšľajme, čo môžeme urobiť pre našich životných partnerov, pre našu rodinu a či dokážeme nejak systematicky pracovať na sebe.